Ako reagovať na negatívne recenzie od hostí? Negatívna spätná väzba nemusí byť vždy katastrofa. Ak správne zareagujete, môže sa zmeniť na vašu výhodu. Ako na to? Začnite pozitívne, poďakujte hostovi za jeho názor. Spätná väzba je cenná, ukazuje, kde sa môžete zlepšiť. Vyjadrite, že si vážite jeho čas a úprimnosť. Zaujímajte sa, pýtajte sa na podrobnosti, pokúste sa pochopiť, čo hostia trápi. Navrhnite riešenie, preukážte ochotu pomôcť a vyriešiť problém. Informujte hostia, aké kroky ste už podnikli a čo ešte urobíte. Ak správne zareagujete, host ocení vašu ochotu a profesionalitu. Negatívna skúsenosť sa môže zmeniť na skvelú referenciu. Poučte sa z chýb. Zistite, čo môžete zlepšiť, aby sa problém už neopakoval. Každá spätná väzba je príležitosť na rast. Odpovedajte rýchlo, profesionálne a s ľudským prístupom. Ukážte, že vám záleží na spokojnosti hostia. Veľa zdaru, prenajímajte bez starostí.